Pán Vok, neprihára vám to? Ako fajn. Môžeme pozrieť do súdka. Bude z toho čosi Janciáša jeho. Čakať. Aj, to sú držky. Tu na tento šéfko bude hlavný kameraman. No, všetky pakšamenty sú nachystané. A sa tam dáme jednu. Jeden celý tam dáme a... Toto budeme robiť všetko. Najlepšie lyžujúce dievča, chlapca či muža začnú súťažiť už zajtra o 9. hodine na lyžiarskom vleku Hlavice Kločové. Jako jeden úlej, taký začátečný. Fajn. Aby nám to lepšie išlo. Toto je ten správny materiál. Aby sa to vydarilo. A ty klobás. Dobrá, silná. Píše. Odpoľ aj toho dúša, akože tu bol. Toto je náš Fini. Čo hovoríš? Dobre to bude? Dobre. Fajn. Mám z teba radosť, chalán. No. Poď máme všetky koreniny nachystané. Aj nejakú borovičku ešte máme. Hľadám, s tým vydržíme. No. Tu je hlavný kameraman. A tuto je ostatný vercajk. Na tejto mašinke to budeme robiť. Tá mašina pochádza z Buče. Či z Budče? Kde si prizvolené. Ja to tuto to všetko nakrájame. Nevolili ste to? Volali sme, no... Snemali, čo? Čo sa sa neskoro rozvedol, to je už zrušili. No, dobrá. Mirkovi si prečo nenalial? Mirkovi daj. Čo to nikto nezistí. Daj si mi to, poď. Ideš si dať? No. To som polku nechal. Díky. To sa tiež zdá, že je tam štýplavé dosť. Ukáž? Počkaj, zvidni to. No, čo to je slané akurát. Hustá je dosť. Dajme tam ešte 2 cesnaky. No niečo také, nejaké cesnačky, také, alebo korenie? Tam nie je korenie? Cesnak a troška korenia. No. Vy dávaj mletá rastca náhodou? Nedávate? To už tam bola. Tu som dával. Ale môžeme pridať. Ja bych dal aj troška vegety, chlapci, ako... Vidíš? Mitko, chod zobrať vegetu. Jasne.
Nie? Na pol dňa nejdeš? Máme tu klobásky. To je držkovica. Len tak klokoče. No, stačí, už to vypni. Na leto. Načili gramatku. Čo hovoríte na tú držkovú, chlapci? Kvalita. Je to paráda. Bude dobrá, nie? Vynikajúca, takáto ešte nebola, fakt. To je... To som rád, že vám chutí ako. No poď sem gazda, ulej po jednom. Takú držkovú. Ja sa budem ulievať, tak ja budem nalievať. Takú nalievať. Takú držkovú si myslím, že v Bratislave nevie nikto nalievať. Ha, A na čiernej vode, jak by dal. to isto, že nie. Keby tu bol, tak by až mal gule za ušami. Majte krásny večer s Rádiom Vita. Najlepšia hudba všetkých čias. Chlapci, to je ťažšia veda ako farmácia. Takú držkovú spraviť. Najlepšia hudba všetkých čias. To už teda aj zdraví krasavico. Teraz to vypadá, ako keby som si so zrkadlom. A my abstinenti budeme na sucho. Počúvajte jeho hlas. 6. pivo si otvor. Za chvíľu. Nás si zohria. 7. Nás si dorať na šporák. Mám mu spraviť čiarku? Správ, aby sme vedeli, do koľko vypije. No, Júlko, ďalšie, vyššie. Dobre. Idem vyhaslo, nie podkúriť. Kontrola zúbe. Ja nemôžem. Eva Holubová, Jiří Altmajer, Dáš si držkovú? Je to možné. komédia slovenských generálov 4. marca. Užívajte si to. Partner slovenskej premiéry Vojtský Kozel. Ja som nevedel, že som oponiknutý, ja som nešiel na dole. Bolo 18 hodín. Tam samotný. Dobrá, lebo až nemáme. Nebrať toto, nebrať to. Premiér Fico ocenil prácu ministerstva vnútra v roku 1979 a spočiatku nebol ani tom. Ale 7 rokov neskôr bola upravená vydaná Rusínka. To už úspech priniesol. Filme Voľnom kraje v roku 1999. Everin došiel do takých žalostných rozhodnutiek dobrou náhodou. Odtýždeň sme tu opäť s tým najlepším znovosti a Jaro Filip. Keby mal mať každý, tak si tam napíš svoje meno, aby sa to... Ja idem pozrieť, či to horí. A kde si? Máme rovnakú vodu. Je tak. Aha, počkaj. Sa s tým Poď smerom ešte do tej slepej Čo je ulici. sa tam, to nevadí, čo tam budeš mať, to je kilo vlastne, nie? No ja proste nekontroloval to kvôli mne, nie kvôli sebe, hej. Som mal to hodiť na váhu, hej, aby som videl, že ale je to 50 kg, keď som to špihol, ja som vedel, že to je cez 50 kg. No. A to tým, že je rodina, rozumieš? No. Tak ten sa mi tam rodiny s pohárikmi sral, čo mi odsypal. To už tak, ako prežíval? No a? No. V poriadku, ja som sa bál. No tak si, no, on to moc prežíval, vieš? Nepoznáš, Dobrý. sa poznáš. Jasné. Peťo Lakota. Peter, som rád, že som... To je môj švagor Miro. Ahoj, čau. To je nejaké Rastio. Ahoj, čau, ja som Peter. No, tu máš teda našu. Na čo nosíš? Ale To je v pohode. No, dober. A ešte som doniesol do zahrádky.
Ale nie z mojej. To sú nejaké dobré zvyky. No, to som dostal, tak sa to... Máte nejaký štamprlík alebo niečo? Štamprlík, ja tu máš koľko. Netlieskajte s tým. Počkaj, to netoč.